sebou. Máme za sebou. Máme niečo za 8:30 a momentálne začneme našu turistiku pri Zokovej chate. Sme tu pri prírodnom kúpalisku, ktoré vypadá veľmi dobre. Pokračujeme ďalej. Sme Veľká Homolka. Dneska budeme hlavne brať červenú a modrú trasu pri Zokovej chate. Sme na prvom rastesníku, Veľká Homola, máme 45 minút, pokračujeme našej túre, smer takto rovno. Ja už kráčam a pokračujeme. Takto v podstate nás prevezujú aj tabule o všetkých vtákoch, faune a flóre. A práve tu máme takýto krásny drevený mostík. Určite vypadá dobre, ale trošku sa aj šmíka. OK. Tuto stredice je pohode, ale to je po tých bokoch. Ale je to tu veľmi pekné, tu pasuje do toho a nám chýba cca pol hodina do Veľkej Homolky. Kto by mohol vedieť, že čo sa menujú títo dve ikonky? Rád by som to vedel, napíšte do komentárov. Až tak skúsený nejsom. Hej chat, nezabudnite dať like a odber. Chlapci, budeme si zatiaľ trošku vyhaniť. Chlapci. Čiže je november, alebo nie? Čiže zajtra končí, yes! Zajtra končí november. Čo tišíme? Chcel si tak vidím. Peter, že aj nám dáš. Ticho. Aha. Chcem sa občerstviť. Jezi. Tak oblečený, že... Ale ten teraz som viacej pripravený na teplo. Ja mám takéto džimky, čo hajk. Už sa blížime ku rozhľadni. Sme pod ňou. Táto rozhľadňa je celá drevená, je trochu premočená, keďže tu je sneh a pršalo. Ale vstúpam hore, uvidíme, že aký bude výhľad. Sme len v polke a už teraz ten výhľad je akože dosť silný, tak uvidíme. Fúha, tak to je super. Tak toto je skutočné. Nemôžem moc veľa vidieť, keďže je tu všade mlha, ale stále akože je tu dosť toho vidieť. Napríklad tam je vápená, tam je vysoká a tam je skalnatá a ešte Čertov kopec, tam pôjdeme teraz. A tu sú dole také lúky, Čermáková lúka, tam ideme tiež. A potom takto ako keby robíme okruh a ideme späť na takú chatu, odkiaľ sme začali. Môže byť Peter hovorí fakty. Je to tak ako Peter práve. A nebudeme sa to moc zdržovať a pokračujeme ďalej. Hej. Momentálne máme 5 stupňov, či koľko? 5 stupňov tam je, no. Je 5 stupňov, takto pod Homolkou, tu je tá chatka, prístrešok. Ideme naspäť dole, smer Čermáková lúka.
Máme tu nejakú chatku. Pozrieme sa takto cez okno. Zbúraná. Čo? Zbúraná chatka, zákaz skladenia ohňa. Čo je tu napísané? No, že nemáme tu hľadať smeti. Hľadať smeti. Zákaz zakladania ohňa aj dokonca na stolu. Ej! Zapálte z okienko dovnútra. Peťo, nehovorí to, že to nemôžeš zapolovať. Tam už sa moc Tam už sa moc nedá spať. Tam by sa ani moc nespať. Všetko má predsa svoj vek, ale to už sa moc nedá použiť. To sú ďalšie srnky. Ďalšie srnčie stopy. Tu ich chodí veľa, no. Ja by to aj tak robili. Čauko. Máme tu ako keby taký fejkový dážď. Už vyšlo viac slnko, takže zo stromov prší. Tu to je vidno, je kvapka. Zo stromov prší, keďže trošku sa roztápa ten sneh, tak máme tu taký fejkový dážď. A tiež som si dal kapucu, trošku sa schovať, lebo padajú aj trošku kúsky ľadu, ale nič extra. Už sme pár metrov od Čermákovej lúky. Tak ty si fakt hajzol. Kamo, to není Ja aj ani tak polka. Nie, lebo ja som si myslel, že ty do toho trhne. Ale nie, okej. Priemerné rájky. Čecha. Rožok s paštékou a cigaretou. Tu máte aj takto pílu, kebyže niekedy tam chcete si skempovať alebo niečo narezať, nejaké drevo. Tam sú nejaké na opekanie. A vlastne tuto, takto sa kempuje. Je tu miesto pre stany. Tu niečo padlo. Je tu miesto pre stany a sú tu akože k tomu veci a sú tu aj tabule, že nezanechávajte bordel a tak. Ale budeme to tu samozrejme rešpektovať. Máme tu trochu zmenu trasy na červenú. Pokračujeme vlastne takto dozadu. Ideme na počkaj, nie, teraz sme boli na Čermákovej lúke. Ideme na, ako sa to volalo? Fúha, keby si spomeniem. Je aj Skalnata, ideme na vrch Skalnata. A potom pokračujeme Čertová skala, alebo niečo také tuším. To ešte uvidíme, či pôjdeme, ale ideme na vrch Skalnata. Teraz sme boli na Čermákovej lúke sa občerstviť. A pokračujeme v našej túričke. Nie, teraz sme išli tak dole. 100 plus to je 200. No, možno nejak tak, ale dokopy prečo 1920 výškový. Posledná vec, čo som čakal, že povieš, koľko centimetrov lezo stravu. Tesne pred vrcholom už zase vidíme ostatné 700 mohu. Čo? A máme tu takýto strmák snehu, takže si ho ideme užiť a vyšľapať. Dobre, ale tu stále zbylo, že spravuje.
Práve som sa zapísal, tu je taká knižka. Mám sa raz zapísať, že sa tu volí. Je tu dosť veľa nálepek aj všetkých influencerov a tak. Bol tam aj Peťo Páhorách. To nie je influencer, nikdy Je, živote som o on ňom nepočul. robí na YouTube videá takto zvor a tak. Nikdy v živote som o ňom nepočul. Dobre, ja som o ňom počul napríklad, hej. A teraz pôjdeme tam a ideme na Čertovú skalu. Toto presne tu je Čertová skala, 753 metrov nad morom. Dávame menšiu pauzičku, občerstvíme sa. Hodinky niečo hlásia. Battery saving, OK. Peťo, chod kameňom. Kalórie Koľko máš kalórií? 2480. Si spálil? No. Kamaráte. Ty vole, ja možno dneska mekač. Skoro 5 hodín. Budeme mať meškanie tak 40 minút. Čiže v pohode. 861. Dobre, ideme jesť. Musím počkať. Najedení a odchádzame z Čertovej skaly. Ideme na to, ideme domov, smer Zochova sa. Ideme domov, smer Zochova chata, naspäť. Na Zochovej chate, kamošek, tam je záchod. Toto na Čermákovej je latrína. Tu chcem vyskúšať. Prečo? Áno. My... Výkole zastávka na Skalnatej, ideme tady to naspäť. Teraz ideme dole na Čermákovú lúku. Výhľadík, nebudeme sa zastávať, už sme tu boli. Ideme dole. Máme tu solidný klesák. Musím ísť opatrne. Využijeme aj miestnu latrínu. Fú, toto smrdí. Povieme sa to ešte pri pramení. Hej, prírodný prameň, napustíme snehujačík. Tak, takže paráda, pokračujeme Zochová chata. Sme tu takto usadení a ideme si dať niečo na jedenie. Takýto rezník tu máme a ideme ho zjesť.